Preto povolalo jest všemenej statkárov, veľi už popredali farmy a nových, ktorí by še odlučili počať zanimať za tú češku produkciu, jednostavno nie. Celá také, čo kupujú, drahí sú a odkupná cena nám teraz bola barz dneska tých 2 rokoch. Teraz, jak tá korona prišla, odtedy ešte nám slabšia cena. Teraz to tí subvencii, co nám dávajú, to niektorým ženám nedobre príde. Dobre nám prídu to tí subvenciu, ale bardzo veľa kašňa so subvenciami, takže na subvenciu treba čekať i do roka. Takže ja keď vyporučím 2 túry bujaci, tedy dobijam maltene peršu subvenciu za prethodnú túru preradých bujacoch. Dobre, ale vy teraz знаходите od vlastných krávoch ochlabiace bujačky, hej? A doteraz sme stále tak robili, že nepredali sme, stále sme karmeli i teraz ešte ich vykarmíme, ale nie dokupujeme, da by sme mali vecej bujaci. Za teraz to vykarmíme i tak robíme. Za jedного bujačka za karmenie treba dať 500-600 eur. A не вреди кармить за jedного. За 5 bojačky potrebne 2,5 po 3 тисячі євро. А тут треба додати трошки за покарму, ліки і другі необхідні трошки. Tu 500 eur treba dať za nich i keľo treba pokarmi dať i keľo vecka to vidze trošok i keľo dostanete za nich. Pa, ja думам, keby še to všetko porachovalo, že tu nie nič na nich. Znači, čistá nula, keď nie minusa. Práve, že od akú tu žem dobijeme državnú i tu takú še pokrývame z toho, ale to na tej samej životini nie nič. Правда, держава дала субвенції за предатого боячка до овласцеnej клані, але на них ще досť dlho čeka. Preto Jendre rozdumuje všetko rozpredať i produkovať zlem statkovú pokarmu i predávať ju statkárom. To veľa ľahčejšia robota a má na dosť šopy za čuvanie báloh i postupné predávanie, však keď mu peniaz švitko bude potrebný.